Poďme si predstaviť novinky a hneď vás pozývam do toho našeho krásneho e-katalógu, ktorý si viete stiahnuť do svojich telefónov, alebo aj v takejto papierovej forme si viete pozrieť, aké máme novinky. Ja vám ich predstavím aj cez toto video. Najväčším favoritom za mňa bude naša nová vôňa, ktorú nájdete aj v knihe o kráse. A hneď si povieme, čím je zaujímavá. Jemná, sebavedomá, kvetinová vôňa, nádherný flakón a okrem iného ho viete podporiť aj suchým olejom. Kedy miesto telového mlieka si natriete na svoju pokožku tento suchý olej, ktorý vlastne obsahuje také isté zloženie, ktoré si povieme ako náš parfém a nádherne to na seba nadväzuje. Bergamot, hruška a mandarínka sú vrchné tóny tohto parfému. Vôňa sa ďalej rozvíja cez jasmín, čiernu rýbezlu až do nádhernej rúže. A nezabudniteľný záver tohto parfému vám zabezpečí práve sandalové drevo, ambra a vanilka. A tieto posledné tóny budete dlhodobo cítiť na či už pokožke alebo aj oblečení, kedy tá ženskosť a to sebavedomie vám bude podporovať práve tento parfém. Môžete využiť aj takúto kazetu, kde máte suchý olej a parfém, dokonca aj zloženie, je to nádherné darčekové balenie, buď ak chcete niekoho obdariť, alebo aj sami sebe urobiť radosť, či už k narodeninám, alebo na akúkoľvek príležitosť.